Dobré ránko, práve sme dorazili do mokrej lúky a ideme robiť gemerské gulky. Ak neviete, čo gemerské gulky sú, tak určite sledujte ďalej. Čo robíš, Lily? Ja jej umývam vlasy. A kto je to? Zabava. Ukáž Lubabu na kameru. Tadá! Zabava si musí lahnúť. Zabava si musí lahnúť a ideme ju okúpať? Ale ideme ju okúpať, či kúpa sa. Sa kúpam ruka. Teba ale vlasy, dusta ale bruka. Tam jej vystré nohy. Práve som sa vrátila od zubárky, trošku ma to bolelo, ale konečne to mám za sebou. Vonku je nejakých 37 stupňov, čistá Austrália v lete. No a za chvíľku sa idem stretnúť so spolužiačkami z gympla. Thank you.
No a konečne sa nám podarilo dostať k vode. Dneska budeme tráviť celý deň na Kurinci. Som tu s mamkou a s krstnou. Dneska to bola sranda a doteraz neverím, že som vošla do tej zelenej vody a vytrepala sa na tie detské šmýkalky. Dosť ma to vyčerpalo, ale idem sa ešte stretnúť s jedným kamošom. No, chceli sme ísť do mesta, ale tu na to vymrelo, tak ideme na house party ku kamošom a máme nejaké pivko na cestu.